Hamlet, rozbor diela a charakteristika hlavnej postavy. Autor v dráme Hamlet zobrazuje idealistický boj osamoteného jednotlivca vo svete intríg a zločinu. Zločin v kráľovskom rode vedie k rozvratu celého štátu. Hlavnú postavu, kráľoviča Hamleta, zasiahne smrť otca, ktorého si vážil a miloval. Ťažko znáša aj to, že jeho matka Gertrúda sa príliš rýchlo vydala za Klaudia, brata mŕtvého kráľa. Hamlet, 2 mesiace je mŕtvy. Menej, 2? Skvelý kráľ. Tento ani počlenky mu nesiaha. Tak matku miloval, že ani Vánok nesmel ofúknuť jej tvár. Či môžem zabudnúť? Keď sa Hamlet od ducha mŕtvého otca dozvie, že kráľ Hamlet bol zavraždený svojim bratom Klaudiom, rodinná dráma sa stáva politickou drámou a Hamletovou povinnosťou je pomstiť smrť svojho otca. Duch pomstí tú hnusnú, bezohľadnú vraždu. Čuj, Hamlet môj, povráva sa, že keď som v sade spal, údajne uštipol ma had. A sluch celého Dánska hanobí sa lžou o mojom úmrtí. Vedz, mladý princ, že had, čo tvojmu otcovi vzal život, na hlave nosí jeho korunu. Dej je založený na motíve vraždy a pomsty. Hamlet, ktorý chce potrestať otcovú smrť, na jednej strane trpí pocitom nespravodlivosti, na druhej strane váha, či je on ten pravý, kto môže napraviť krivdu a potrestať vraha. Neodváži sa zasiahnuť skôr, kým sa nepresvedčí, že jeho podozrenie je správne. Preto zinscenuje s kočovnými hercami na kráľovskom dvore hru o kráľovražde. Sleduje kráľovú reakciu. Tragédia má v tejto časti prvky detektívky s rekonštrukciou zločinu. Hamlet, som slabý tvor, čo smútkom podlieha. Čert takú dušu ľahko ovládne. A možno chce ma zničiť, potrebujem dôkazy. Nech ten výstup lepom je, na ktorý sadne kráľa svedomie. Kráľ počas predstavenia rozrušený vybehne zo sály, čím sa usvedčí zo zločinu. Kráľ, zhrešil som. Bože, aká modlitba ma spasí? Podlú vraždu odpusť mi? Nie. Dosiaľ teším sa tej koristi, pre ktorú vraždil som. Mám korunu i kráľovnú, sen sa mi naplnil. Vyspelý intelekt Hamletovi nedovolí konať impulzívne, ale pocit zodpovednosti ho núti prekonať pochybnosti a napraviť krivdu. V známom monológu uvažuje o živote, smrti a samovražde. Hamlet, byť a či nebyť. Kto mi odpovie, čo šľachtí ducha viac? Či trpnenie strely a šípy zlostnej šťasteny, či pozdvihnúť zbraň proti moru bied a násilne ho premôcť. Len hrôza z toho, čo je po smrti, nám marí vôľu a káže radšej znášať známe zlá, než uniknúť k tým, ktoré nepoznáme. Tak svedomie z nás robí z babelcov. V závere tragédie Claudius vyzve Hamleta na šermiarsky súboj s Laertom, ktorého meč je otrávený. Claudius sa poistí a pre Hamleta je pripravená čaša s otráveným vínom. Laertes bodne Hamleta, dôjde k výmene mečov a Hamlet ho zraní. Gertrúda sa napije z čaše otráveného vína. Laertes sa pred smrťou prizná Hamletovi. Laertes, padol som do vlastnej pasce. Z nej už nevstanem. V tom víne tvoja matka mala jed. Nevládzem, vinný za všetko je kráľ. Hamlet naplní pomstu, pred svojou smrťou zabije Klaudia a navzájom si s Laertom odpúšťajú. Hamlet síce podľahol v nerovnom zápase, ale pomenoval príčiny a nositeľov zla a bojoval proti nim. Monológy zaznamenávajú muža prinúteného uskutočniť čin, ktorý sa mu hnusí.
Hamlet si nepraje, ale musí konať. Shakespearov hrdina je jedinečný najmä tým, že hľadá spôsob, ako splniť hrozný príkaz, bez toho, aby sa stal chladnokrvným vrahom.